Som veľmi rada, že môžem opäť u nás v Pesničkách z kasína privítať tohto vzácneho muža, pána Mira Švábu. Ahoj, Mirko. Ahoj, servus, Alenka. Sa veľmi teším, že si opäť u nás a som akože na zvedavá. Chcem vedieť, bolo nádherné, úžasné leto, či si si ho niekde užil aj pri mori a tej morskej slanej vody, alebo slniečka, alebo niekde na horách. Ako si strávil toto leto? Áno, veľmi produktívne. Bol som pol mesiaca, alebo 15 dní v Turecku, pri mori, v Antálii, v takom veľmi luxusnom hoteli. A zaujímavé bolo na tom to, že nebola tam ani piesočná pláž, ani kamenistá pláž. Ten hotel bol postavený priamo nad skalou a dole k moru sa chodilo cez tunel, a potom tak, boli tam posledné také drevené terasy. Na tých drevených terasách boli lehátka, dážniky a priamo do vody sa chodilo takými železnými schodmi a keď si sa postavili na posledný schod, tak si mala vodu už potiaľto a potom len rovno plávať, lebo tam bola asi 10 metrová hĺbka hneď zo začiatku. Bolo to vynikajúce. A boli tam také terasy, ktoré plávali na mori tak asi 20-30 metrov od seba. Tam si vždy doplávala, odpočinula si, išla si k ďalšej, tam si si odpočinula, potom sa vrátila, na schody vyšla von a na terase fantázia, krásne lehátka, dážniky, veľmi dobrý bar. Takže bola to paráda. Tak to si viem už predstaviť aspoň tak trošku, lebo aj ja som v lani bola v tom Turecku prvýkrát, teda v živote, neviem, či nie aj posledný, ale fakt nádhera. A toto, čo hovoríš, tak to fakt teda mohlo mať svoje čaro úžasné. 15 dní. Áno. A nezdalo sa ti to tam dlho? Zdalo sa mi to už dlho, ale moja manželka chcela mať zážitok. Ona nerada chodí na týždeň. Najradšej na 14-15 dní, no tak hovorím, dobre, tak nech je to tak, ako... Tak si jej to umožnil. Veľmi dobre, bolo to ozaj vynikajúce. Krásny hotel, vynikajúca strava, vôbec všetko v poriadku. Takže energie máš na ďalší celý rok, tak to je super. No a tak mi napadlo, keď teda viem o tebe, že si počas teda svojej hudobnej kariéry prešiel takmer celý svet. A rada by som vedela, že či si sa stretol s nejakou takou hviezdou takého svetového formátu a že čo to v tebe zanechalo? Či sa to niekde udialo niečo také, že na čo naozaj nikdy nezabudneš? Od svojich 14 rokov. Dneska mám 72, prezradil som to. Dnes? Nie, dnes nie, ale tento mesiac. Tak od svojich 14 rokov zbožňujem speváka, ktorého som konečne stretol, bol som na jeho živom koncerte a predstav si, nemusel som cestovať ani do zahraničia, prišiel on do Bratislavy. Bolo to v júni tohoto roku, 25. júna a o koho sa jedná? O môjho najobľúbenejšieho pána, geniálneho speváka Toma Jonesa. Takže na ňom som bol, tak to som bol uveličený. Taký program, hodinu aj tri štvrte trvajúci, so všetkým, čo tam bolo. Teda ten jeho nádherný hlas stále naživo, úžasné. Tak to si teda viem predstaviť. A vidíš, ale to je na tom najlepšie, že vlastne... On si prišiel za tebou. On prišiel za tebou. Úžasne. On vedel, že ja tam čakám v tej Bratislave. Lebo mal som možnosť už aj, keď som bol v zahraničí, ísť na jeho koncert, čo aj v Nemecku alebo v Rakúsku a tak, ale nejak to nevyšlo vtedy. A tentokrát som si počkal a prišiel do Bratislavy za mnou. Tak, super, skvelé. A dostal si sa aj troška k nemu bližšie, tak niekde do zákulisia? Vieš čo, ani nie. Mal som dobré miesto, tak na takom vyvýšenom mieste. Videl som veľmi dobre, ale keďže to bolo strašne nabité, tam bolo priamo pod pódium, bolo strašne veľa, tam boli možno tisícky ľudí, a neviem koľko, no proste tak nechcelo sa mi už predierať, ale mne stačilo, že som počul a videl. A bol to on. Nebol to playback, nebolo to nič, bol to on naživo. A tak. Jeho vynikajúci muzikanti, takže...
Tak toto bolo naozaj vydarené leto, teda teším sa, veľmi sa teším, že si prišiel s takými pozitívnymi správami. No a keďže teraz je taký začiatok školského roka a teda žiaci zasadli do školských lavíc, študenti do študentských, a mňa by zaujímalo, že či si tak spomenieš na ten tvoj úplne prvý školský deň, či sa to dá ešte si spomenúť, že ako to bolo, keď si teda prvýkrát zasadol do školskej lavice? No, bolo to veľmi dávno, bolo to na jednej dedinke pri Banskej Štiavnici, lebo ja som sa narodil v Banskej Štiavnici. No, bolo to také skromné, samozrejme, na tú dobu, aká bola, ale spomínam si na to. Ešte stále cítim, keď som vôňu tej triedy, keď som došiel, tie lavice staré a takto, to cítim stále. No ale teraz som bol s vnučkou, aj s vnukom v škole. Vnúk ide do druhej triedy, vnúčka už do piatej, tak som ich bol tiež odprevadiť. Ako. No a hneď som zistil, ktoré triede sedia a čo a ako. A tak no. A ešte prezradím, keď už teraz o tom hovoríme, že pripravujem jeden krásny duet s mojou vnúčkou. 10-ročnou vnúčkou. Dúfam, že to vyjde v dohľadnej dobe. Pripravujem a teším sa na to, až to spolu nahráme. Donesiem ju aj sem. No, neviem, kedy to bude. To bude možno, že začiatkom budúceho roku. Ale sú aj iné relácie a tam by som ju tiež chcel. Takže a nahrám to teraz v priebehu toho mesiaca s ňou. Jeden krásny, krásny duet a ona má veľmi pekný hlas. A chcel by som ju uviesť do tejto spoločnosti. Tak, to je nádherné. 10-ročná. Prezraď aspoň meno, ako sa volá. Laura. Laurinka. Krásne, pozdravujeme Lavrušku, ak pozerá ja teraz. Mám aj Michaelu, lenže ona je v Londýne, žije. Aj ona začína trošku spievať a tak uvidíme, ako do budúcna porozmýšľame možno niečo tiež. No a potom mám vnukov. A ešte mám jednu vnučku Ninku, ale tá je skôr na šport, tá není do tohto rangu umeleckého. A tak nemôžu byť zase všetci, vieš, no jasné. Ale je to úžasne, určite je to úžasný pocit, že takto idú v dedových šľapajách. Ja ti v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem. Naozaj sa veľmi teším ja osobne na ten duet, pretože pre mňa sú to neskutočné zážitky, keď takto dedo s vnúčkou si môže zaspievať. To pekne vyjde a teším sa aj ja. Musím to ešte s ňou dobre nacvičiť, aby sme v štúdiu boli rýchle hotoví. A tak, no. Tak a ja sa veľmi teším, že príde raz a tu budeme spolu sedieť a že sa aj s ňou porozprávam. Dobre, v tejto chvíli ti veľmi pekne ďakujem za to, že sme sa porozprávali. No a poď teda opäť na to, na čo si sem dnes prišiel hlavne. Poďme na tie tvoje piesne. A ja ďakujem, Alenka. Nech sa páči, milí priatelia, ešte pre vás pán Miro Švába. Ďakujem pekne. Pre tých z vás, ktorí sa nebránite v textoch piesní ani anielskej tematike, pre tých z vás, ktorí veríte v anielov strážnych a iné nádherné anielské svetelné bytosti, pre tých z vás, ktorí veríte v silu vesmírnej energie a Božieho kráľovstva, no tak pre tých z vás tu mám pripravenú túto elegantnú pieseň.